Poznáte ten problém, keď vám stále prší do auta, keď si trošku scenete okno. Ja mám takisto ten istý problém pri dvojkovej Fabii RS-ovej. Dobre, viete, že to som mal aj na jednotke, robil som o tom video. Strašne mi to vadilo. Napríklad potrebujete si vyvetrať trošku a začne to pršať a stále vám to steká. Potom máte tie dvere zasvinené od vody. Takže som sa rozhodol, že kúpim aj na dvojku a uvidíme, že ako to bude vyzerať, keď to nahodím, lebo preto tu je to okno trošku inak. Som na to strašne zvedavý. Takže takéto veľké bálenie mi prišlo. No a tu mám dvoje. Samozrejme, že dozadu nebudem dávať, lebo na čo? Nepotrebujem dávať dozadu. Budem dávať iba dopredu, keďže vzadu vôbec nesťahujem. Vidíte, že na jednotke to už mám. Jak som robil o tom video. Toto je fakt, že super. Tu mi to vôbec netreba. Tak uvidíme, ako to bude fungovať na tej dvojke, keď to nahodím. Že, no také sú pekné, celkovo zabalené. Teraz budem musieť zistiť, že ktorá je ľavá a ktorá je pravá strana. Ale nikde to na to nie je napísané. Nikde to neoznačuje, ktorá je ľavá a ktorá je pravá strana. Takže to budem musieť si zrobiť náhodne. No. Na časti sa dáva. Teraz musím zistiť, ktorá kam ide. A toto je sem. Čiže toto je tam tá strana druhá. Pekne si to rozbalíme. Máme tu len také pliešky, ktoré sa dávajú do okna, aby vám to držalo. A potom samotné deflektory. Ale vyzerajú veľmi pekne. Aj celkom dosť režu. No, teraz už veľa závisí od toho, že kde presne treba dať tieto klipsne. Kde som ich dal? Tu sú klipsne. Veľa závisí od toho, že do ktorej časti treba dať. A to tu mám mysleli. Vidíte? Tu je taký tľa zahyb. Tu. A tu je presne taký tľa čudlik. Takže presne pasujú. No, super. Bude to dobre vyzerať. Trošku aké veľké to je. Fúha. Veľmi nakresné, ale pozerám, že to ani treba ani klipsné. Nebude ani treba. Takže toto vlastne nebude ani treba, lebo to drží veľmi dobre. Teraz veľa závisí od toho, že či sa mi zatvoria okna bez nejakých problémov. Čiže je to problém. Dobre. Dobre, čiže vieme, že problém je taký,
že otvára sa okno, keď zatvorím automaticky. To znamená, že budem musieť odlepiť, stiahnuť to okno a nechať to pritvrdnúť. A potom by to automaticky už takto malo ostať, by sa to už malo posúvať. Lebo aj keď zoberiem tie pliešky, tak teoreticky tie pliešky nemám veľmi kde posúvať. Tie pliešky sa neoplatia dávať. No, takže ideme do dole. Treba dávať veľmi opatrne dole z toho. No. Odlepíme pásku, ktorá tu je, lebo tu je také lepidlo. Nahodíme to a necháme 12 hodín vytvrdnúť s tým, že okno bude stiahnuté a tým pádom by sa to už malo prispôsobiť. Nemá byť problém, takisto je na jednotke. Tak. Dobre. Teraz to necháme vytvrdnúť a malo by to byť fajn. Takže relatívne takto to vyzerá. Vyzerá to byť celkom dobre. Treba to nechať stiahnuť hore okno s tým, že tu je na tej strane páska, aj tu je páska, aby bola pritlačená a sa prilepila, aby držala na tej strane. To znamená, že keď sa stiahne okno, nebude to visieť, tým pádom bude to pevnejšie a keď budete aj automaticky stiahovať hore okno, tak vám nebude padať dole. Teoreticky. Tak to bolo isto aj na jednotkovej Fabii, tiež bol problém. Takže ideme na druhú stranu. Tu je ten istý postup. Veľmi jednoducho. Stiahnuť dole. Máte presne tento vyčnelok. Neviem prečo tu je toto vyčnelok, aký to má reálny význam, ale je dobré, že tu je ešte ten otvor, že presne to prispôsobili. No, keď dám automaticky, tak ono by sa malo spadnúť dole. Vidíte, hneď pada dole, lebo to nesedí. Takže budem to musieť zrobiť tak, že to nahodím manuálne pomaličky, aby si to prispôsobilo. Stále tu na dačo zavádza, v tejto na časti. Tu dačo není dobre. Pozerám. Tak. Musíme to trošku povoľňovať. Zase sa na to pozrieme, uvoľníme tlak, aby nebol v tom problém. Tak a necháme to tak, ako vidíte. Tu je tá páska na tej strane, aj tu. Takže ono, keď okno bude na to tlačiť, tak by to malo pritvrdnúť a nemalo by to už padať.
Lebo keď si pozrieme na jednotke zas, tak ono to je také, no, je to voľné. Tieto na to časti odpadlo, tiež mám od nich od heka. Ono to drží, takže to je fajn. Takže to je všetko, úplne jednoduchá montáž, jak na jednotke, tak aj na dvojke. Je to od tej istej značky od Heko. Ja som spokojný pri jednotke. Myslím, že raz by to odletelo a som musel objednávať nové, alebo som to musel hľadať, teraz nepamätám, mi to odpadlo. Takže mne to príde, že to sú mnoho pevnejšie na tieto dvojke. Mnoho ťažšie sa dávali, jak na jednotke, takže sa lepšie prispôsobujú. Necháme to na 12 hodín vytvrdnúť, tú pasku, aby sa to prispôsobilo a potom dúfam, že už keď stiahnem dole, tak nebude robiť s tým problém. Ak bude robiť problém, bude musieť dať najskôr pliešok, aby to rozťahovalo. Ešte uvidíme, ako to bude. Nechám bez toho a potom dám s tým. Takže skôr budete vidieť video, alebo najskôr budete vidieť video, kým to reálne nevyskúša a dám vám vedieť, či je to lepšie s tým, alebo bez toho, alebo či to drží. Na jednotke to nemám, aj keď tam vyzerá, že by trebalo, na dvojke je to pevnejšie, takže by za to byť fajn. No a teraz, keď si zoberete, tak napríklad, teraz mi stiahuje okno, ale si napríklad stiahnem okno a mi nebude tu kvapkať voda, lebo tu neustále vám kvapka voda, keď chcete na chvíľučku otvoriť, vyvetrať a celkovo to vyzerá byť aj fajn, aj také tienidlo pred slnkom. Takže vrátim sa k tým deflektorom po 2 dňoch, čo znamená, že nejakých 48 hodín, nie 12, to vytvrdlo. No a môžeme sa to pozrieť, ako to reálne vyzerá, či to drží. A či sa bude zasúvať to okno, s tým, že nebude padať automaticky dole. Takže dáme to dole a automaticky dáme hore. Drží. Dáme dole a automaticky dáme hore. Vidíte? Druhá strana. Vidíte? Drží, takže aj netreba. Pekne krásne to drží. To je super. Rýchle, jednoduché, takže toto je cvočky tam netreba. Uvidíme, ako to bude reálne vyzerať časom. Či bude treba tie cvočky alebo nie, ale asi vyzerá, že nie. Dúfam, že to potom nebude padať. Pri jednotke by to spadlo, nedrží to, ale aspoň nevypadáva, nezasekáva sa okno, keď ide hore automaticky, tak uvidím, ako to bude vyzerať. Toto vyzerá byť, že to je pevnejšie, jak pri jednotke.